Neodmysliteľnou súčasťou novovzniknutej Slovenskej republiky bude jej prezident a jeho kancelária. Je jasné, že jeho sídlom bude Bratislavský hrad. No ten už dlhé roky slúži ako múzeum a pracovisko Historického múzea Slovenského národného múzea. Zriadenie kancelárie prezidenta republiky práve tu by malo za následok presťahovanie alebo úplné zrušenie mnohých vystavovaných zbierok. Veď v depozitároch a výstavných priestoroch hradu je na ploche 7700 m2 vyše 300 000 zbierkových predmetov nevyčísliteľnej hodnoty. Hoci ešte nevyšla žiadna oficiálna informácia, dozvedeli sme sa, že sa ráta s minimálne celým druhým poschodím. To znamená zlikvidovanie stálych i dočasných zbierok. Neviem si osobne predstaviť vhodnú budovu, kde by bolo možné toto múzeum v súčasnosti presťahovať. Otázkou je aj, by som povedal, problém výstavných prvkov vitrín, ich zlikvidovaním. Tie sa viackrát už druhýkrát použiť nedajú. Je potrebné odpísať zhruba 5,5 milióna korún. Žiadnu inú budovu sme zatiaľ nenašli, ktorá by bola teda vhodná. A pokiaľ viem, tak v Bratislave v súčasnosti je veľmi ťažké nájsť nejaké vhodné budovy. Nakoniec aj dôstojné, aj reprezentačné, lebo si myslím, že predsa takáto národná inštitúcia by mala sídliť v nejakých adekvátnych priestoroch. Náhradné priestory teda ešte nie sú zabezpečené. Pre Bratislavský hrad, ktorý má ročnú návštevnosť okolo 150 000 návštevníkov, z toho 50 000 zo zahraničia, to bude obrovská strata. No nedá sa vyčísliť strata vzniknutá prípadným sťahovaním do ešte neexistujúcich priestorov.